Bam! Čaute, tu je Goga, vítajte pri ďalšej epizóde Minecraftu na serveri minuj.cz, čo je krafov server. A dneska ideme stavať. Áno, prekvapivo, v Minecrafte ideme stavať. Tak si odložíme bullshit, ktorý mám zo sebou v inventári a není vôbec potrebný. Tak hodíme tieto snehové koule do lávy, alebo ich môžeme vyhádzať, ak štýloví ľudia. Hey, gangster! Ha, what you got? Watch! Aha, to som zavrel nekiaz. Dobre, tak to vyhodíme, nech nezdržujem a nerobím hovadiny. Tak, čo so sebou budeme potrebovať? Vždycky potrebujeme enderperly, to môžeme zavrieť, aby sa niekto nespálil. A... Čestky môžeme odložiť do čestky na čestky. To bolo veľa čestiek naraz, čo som práve povedal. A zoberme si čo najviac z kameňa. Ktorý čest mám na kameň? Som zabudol. Túto mám. To je veľa kameňa. Tak zoberme veľa kameňa. Tak, myslím, že túto zároveň sú ešte stonečky. No jasné, a sleby a žite a všechno je tu. Všechno dôležité. Tak. A ideme stavať veci, no. Prekvapivo áno. Cobblestone si ešte nejaký zoberieme, keby sme potrebovali viacej. Toto a zvyšok dáme sem. A hlinu, keby sme boli potrebovali vyrovnávať podlahu niekde. Tak, máme to, ale pravdepodobne nám hliny ešte zvýši. Tak ideme sa pustiť do toho. To infinity! Lezem o prebríku. A teraz máme skratky v hrade, čiže nemusíme ísť ani okolo. To je dobre vyriešené, iba vylezeme hore. Sakra, ten sneh máš tve. Áno, čítal som si komentáre a vedel som, že sa dá sneh odpratať vodou, ale ani to sa nikomu nechce, takže zatiaľ tu sneh je. Toto ešte rýchlo odkopem, tak ručne, aj toto môžem. A no, super, tak ideme sem. Toto je tajný priechod, ktorý není už tajný, to je dôležité. Tak, tu vylezeme za roh a sme už tuto na tomto moste, ktorý som vám ukazoval, pravdepodobne, áno, ukazoval v minulom diele. A z tohto mostu sa tuto dole napojíme na bežu, ktorú tu postavím. Tuto pravdepodobne. Na tomto. Tak ten je vyrovnať, len musíme nejak skočiť inteligentne, aby sme nezomrali. OK, sme to prežili. A keby som skočil jeden blok vedľa, tak sa trošku zraníme si. Polámame nožičky. Tak, dáme si dirt, aby sme mohli vyrovnávať zem. A všetko bude v pohode. Tuto už by sme mohli začať stavať. Tak, tuto vyrovnáme. Tak. Nejak takto, toto bude zbytočne zdlhavé. Zarovnávanie nikdy nie je zábavné. Aj ten piesok prekrieme. Nesťažujte sa, viem, že to nie je esteticky pekné. Ale čo s tým Gogo už narobí? Gogo už je bezmocný v tejto situácii. Jau, to som posral, ešte ma niečo zabíja. Jaj. Kaktus ma zabíja, že kto na mňa utočí. Fail! Gogo failed. Like vždycky. OK. Tuto ešte nahádzame pár drtiku. Tak. Dáme ho sem. Krása. A tuto by sme mohli začať stavať tú konštrukciu. Ale neviem, odkiaľ sa to bude napájať. Tuto by sme mohli dať... Tak nespojíme to tak, ale to bude sa dať prechádzať iba horajškom. A túto stenu musím hlavne dokončiť, kam práve ukazujem. Vidíte, že tam trčia knižnice, to je náš enchanting room a tam hore je dáleň. Cool. Treba to dorobiť, aby to tam nevyzeralo škaredo. Tak, materiál, ktorý najmenej často používam určite sú stone bricky. Tak rovno z nich môžeme začať stavať. Tak. Neviem, ako to urobíme široké. To som trošku posral. Ešte jeden blok, tak. Tuto musíme tiež ešte viacej zarovnať z tej hliny. Nech to máme vyrovnané, nech niekto vyjde takto z domu, že... A zlomím si nohu. To by nebolo vôbec pekné. Že milí diváci. Au! Zase som sa preklikol. Zanedbal som Minecraft v poslednej dobe, tak potom sa takto preklikávam a failujem. Tak, tuto budú nejaké dvere, dajme tomu, to som robil zase zle. Gogouši, gogouši, ty zbrklej človieče. Toto rovno rozsekáme, lebo toto je zbytočné. S touto lopatou to ide veľmi rýchle, lebo je to krásne enchantovaný kousek umnení, ako by povedali bratia Češi. Tak, rozsekáme to tady. Rozsekáme to na tucky. Tvá prdel spozná stredoviek hlíno. Dobre, tak sme rozbili tú hlinu. Aj piesok. Piesok ide ešte rýchlejšie, to je úžasné. Ideme sa hrať v piesku. Tak keď sme boli detičky. Pamätáte si na plážach, ako sme sa hrali v piesku? Á, staré dobré časy. Potom som bol celý spálený a červený od slnka. Natierajte sa, keď sa opalujete. Vážne, je to dôležitá vec. Potom skončíte jak saláma. A nie je dobré byť saláma, pokiaľ ju nejete. Saláma je chutná. Vážne. Tak. Víte, táto lopata je tak rýchla, že odkúpem vždycky aj to, čo nechcem. To je niekedy trochu fail. OK, ops, tuto napríklad, tak, to môžeme vrátiť. A tuto dáme zase dirt. A dostávame túto stenu. Nikto nevidí, čo je pod tým materiálom, takže nikto mi nebude nadávať, že som to tam nedostával poriadne.
A túto vežu budeme musieť nejak pekne ozdobiť, jak tam tá, čo mi pomáhal s ňou, Gordy. To doriešime potom, teraz si spravíme základ budovy, potom to budeme môcť ozdobovať a vrstvovať. Tak. Neviem, jak bude tento diel dlhý, lebo sa dneska ponáhlam, ale tak posnažím sa urobiť sa, čo sa dá. Nechcem vás sklamať, milí diváci, to by som si nikdy nedovolil. Tak. Tuto stenu by sme mohli aj nejak zvýšiť, aby sa vchádzalo z tej veže rovno do hory. To by bolo dosť cool, jak sa túto začína. My sme to nejak napojili. Dobre, tak to takto vystávame. Až potiaľ to. Takto. To zvýšim ešte jeden level. To zvýšim ešte jeden level. Nevadí, že pod tým je medzera, nikto to nevidí. Tak. A túto z toho odkúpame krásne. A túto bude stena. A toto bude všetko stone brick. Vidíte, o čo mi tu ide? Vidíte? Tak, teraz to tu bude krásne, tak to spájať s tým. Gogo už vymyslel, čo? Gogo už vymyslel. No, že toto bude vysoká stena, tak. A to bude ako keby do skaly, ktorú musíme ešte zvýšiť. Tuto ešte mrde zvýšime. Nejak na túto úroveň by som ju dal. Tak, aby tá veža bola aspoň nejako vysoká, tuto potom spravíme balkón a bude sa dať výsť, alebo niečo také. To bude mega cool. To bude cool. To bude vždy cool. Tuto nie sú nejaké schody. Ja, tu bola kedy taká väža miniatúrna postavená. Cool, cool, cool. Dobre, tak ideme stavať tie základy. Hej, skeleton! Amatérsky! Turo! Turo muro! Dechni! Tak, super. To sme rýchle skončili s tým skeletonom. Amatér. Pre Gogo show nič. Za problém. Tak. Tuto ešte musíme viac presekať, lebo sme sa dostali do tej vzdialenosti ako ten druhý. Tu si vyskáme tiež, nech tu máme priestor, lebo toto je vnútrajšok budovy, ktorá musí byť zaplnené hlinou. Máte doma hlinu? Nemáte, no tak musíme aj túto zničiť. Tak. Poriadne to zničíme. Sehr gut, das ist perfekt. Ja. OK. To bol trošku nemčiny, trošku nemeckej vlohy. Nech sa aj jazyky učíme. A už ste si mohli všimnúť, že mám znova nahodený texture pack. Download máte v popise, aby ste sa ma nemuseli v komentároch pýtať, odkiaľ je texture pack, OK? Pozrite sa do popisu. A je tam aj MC Patcher, ak sa mi bude chceť. On pravdepodobne tam aj MC Patcher, lebo potom budete mať také ohníky, pre tých, ktorí ma tiež pýtajú v komentoch, že Gogo, prečo máme na miesto kameňa ohník? To preto, lebo ste si nedali MC Patcher. To je taký program, ktorý vám opraví chyby v tom. Tak. Toto tu tiež zvýšime trošku. A sem dáme stenu. No, došlo. Ha, keby sme nemali ďalší milión, tak by to bolo zlé. Ale my máme milión, takže sme v pohode. Tuto ešte natiahneme. Ne. To, som tak videl, že sa stane. Toto pristávanie vždycky failuje. Keď skáčete, tak sa prekliknete a potom z toho vznikne fail a nikto není šťastný. Tak. Dostávame túto stenu. Ach, to je zdlhavé stávanie. Ale tak o tom je Minecraft. Ešte minovanie. Mine a craft. Tada! OK, tú stenu zarovnáme. A hneď to vyzerá už amatérsky. Pohode. Fakt hovorím, že takto to nebude vyzerať, nebojte sa. Ja tie materiály ešte budem meniť, ale ako základ budovy si musíme postavať zo stone brickov, lebo to je materiál, z ktorého to vlastne drvivá väčšina bude. Aby sme videli, čo kde bude, toto tu určite nebude. Tak. Došiel ďalší stack. Si dáme ďalší túto. A jeme ďalej. Hrozne rýchle sa to míňa. To je absolútne nepriateľné toto. Tak si vylezeme hore. Ešte túto pár. Jeden na zemi zdarma. Zdarma. OK, už ho máme. Dorovnáme to tady. Tak. A musíme si robiť ďalší vycraftovať z toho, čo máme stone. To je výhoda. Už to môžete aj po ceste vycraftovať. Keby bolo viacej treba, normálny crafting table, tak by to bolo trávne, ale tak... No, sleby. Na sleby potrebujete ten väčší crafting table. Ne iba ručičku. Tak to je nepraktické, to musíte niekam ísť a trepať sa a bla. Ale toto je v pohode. Tak, to by sme mali. Toto môžeme zahradiť vo výške brány, čiže nejak takto. Môže byť. A tu sa bude vchádzať do tej hory. A tuto bude väža, ktorá sa bude zúžovať každých pár levelov. To bude cool! Už viem, ako to vyzerať. Super. Už som to rozmyslel. Ale musíme vypočítať presnú šírku a výšku a neviem čo všetko.
Dobre, takže ideme na to počítať. Raz a dva a tri a štyri a 5 a 6 a 7 a 8 a 9 a 10 a 11 a 12 a 13. OK, 13 blokov toto a toto je... 1 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a 8 a 9 a 10 a 11 a 12 a 13 a 14. O jeden dlhšie, to som posral. Tak to skrátime tuto. O jeden, tak. Zatiaľ to nebudeme riešiť, nebudem to búrať, iba dostávam túto jednu stenu. To nikomu nevadí, tak to potom budeme ešte prekryvať viacej hlinou. Nech to splýva, nech to nenapadne, jak James Bond. James Bond je vážne nenapadný. A hlavne cool. Chcel by som byť James Bond. Vždycky, keď som bol menší, ma fascinovali tie jeho hračičky a nástroje, ktoré dostával proste. Som mu závidel. Že také auto, čo dokáže strieľať rakety, to chcem, len to nepredávajú. A potreby som na to ani zďaleka nemal. No, asi tak. A budeme to zužovať po každých koľko leveloch? Koľko má toto? Koľko budeme dávať poschodia? Ideme zoskočiť, auto bude boleť. No a v pohode, kašľa na to. Beacon mám nedaleko. Raz, dva, tri, štyri, päť. A stropy môžu byť výske. Vysoké, ne výske. Vysoké asi takto. Dobre, tak sem dáme. Prvé poschodie, zahradíme to. Kliky, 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 ty kľú. Alebo, počkať, ne, je to hrad, musia byť takéto vysoké stropy, už som to chcel spraviť nižšie. Kvôli tomu, že ešte jedna vrstva hliny na to pôjde, lebo tam bude trávnik. Ale zase by to bolo škaredé, keby sme mali trávnik nad hlavou, tak to musíme dať medzi vrstvu cobblestone, či ne cobblestone, stone brickov, zase keď sa hovadiny. Vidíte beacon, jak tam vyráža do neba náš krasavec. Beacony sú náročná vec, hrozne veľa surovín to spotrebuje. Asi najviac v celom Minecrafte, najzložitejšie nastavenie. Tak ale stojí to za to, keď padáte a regeneruje vás to a môžete rýchlejšie behať a všetko je krásne s beaconom. A ja tu stávam blbosti a zase to failujem a všetko je fail. V pohodičke. Tak, toto dostávame. Ešte chvíľočku, hlavne ešte rozbijanie týchto blbcov, čo som sa preklikol a dal som ich. To začína vyzerať ako budova pomaličky, no. Spodľa sa budeme kašľať potom, hlavne dneska aspoň trošku sa snažím stihnúť ten základný vzhľad budovy, nech máte do budúcnosti predstavu, že niečo som postaval. A ne, že tu iba zbytočne skáčem a robím hovadiny. Hej, Windows updaty, krása, o chvíľku sa mi vypne počítač. Ha, super. A to je fakt super. Ja nechcem, aby sa mi vypol počítač. Nemám to rád. Hlavne počas nahrávania. To je nepriateľné. Dúfam, že to začalo blikať iba teraz, lebo ono to má odpočítavanie od 15 minút. A ja to nemôžem prechytnúť, lebo by sa mi vyplo nahrávanie. Fail. Tak si dáme torčku, nech sa sem niečo zatiaľ nespawne. Za príšery. Tak. V pohodze. To je východ. A ideme hore si vyskakať na druhú vrstvu tohto celého. Hlavne to ešte vydrtujeme. Ten vnútrajšok respektíve. Koľko to zúžime? O 3 asi. Počkaj, takže. Raz, dva, 3, blok, z druhej strany, raz, dva, 3, blok, a neviem, či to není moc, to je dosť moc, to budeme zužovať iba po jednom, no tak to po jednom to budem robiť, stop stávame ešte takto, okolo, lebo okolo bude zase stone brick, iba vnútri bude dirt, alebo z toho spravíme lávové vodopady, to by bolo tiež cool, ešte si to rozmyslím. A lávové vodopady by boli zase nebezpečné, to by som zase riskoval. V pohode, však domyslíme. Predstavivosť pracuje, tak všetko je v pohode. Tak, zúžime to takto. Jeden level necháme tomu drtu a stávame odtiaľto. Čo je tiež úzke, či? No tak lepšie, ako keby som nechával takto 3. OK. Ne, koľko to si posral. Tak, výborne. Ešte si dám viacej stonu, už nám pomaličky dochádzajú zásoby. Takže ešte chvíľku budem odstávať a potom sa bude treba ísť vrátiť pre zásoby. To je veľmi nebezpečné. Tak. Dostávame to tuto. Shit! Zas som sa preklikol. Moje šťastie. A odtiaľ toto ideme zdvíjať hore. Tuto budú schody. Tu si to môžeme prebrať jeden level. Tak nech vidieť, že kde sme. Alebo dáme do stredu rebríky. No, to je cool. Dáme do stredu rebríky, ktoré pôjdu až hore.
lenže musíme určite aj presný stred, takže ideme počítať. Raz, dva, tri, počkaj, blbosť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Krát, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, vychádza. Dobre, takže odpočítame si. Raz, dva, tri, tu sa začne diera, takže toto vyplníme. A z druhej strany, raz, dva, tri, tu sa začne diera, takže sme to posrali. Tak spravíme takúto väčšiu dieru, aby sa do stredu mestil rebrík. OK, tak toto spravíme. Hopity šupity, hopity šupity, tak. A tento pôjde až hore. A na ňom bude z každej strany rebrík a bude sa dá vychádzať na poschodia. Go, go, už to vymyslel. OK. A ideme nastavovať ďalšiu vrstvu. Takže koľko to bolo level? Som zabudol, musím si doskočiť zase dole a počítať. To je otravné. Bum. Bum, šakalaka, bim, bam, bum. Dobre. Takže, aby sme mali strop, tak strop je vo výške. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. OK, šesť. To je. Ah, to je hrozné. Dobre. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. A ideme toto spraviť isté, túto. To už je moc. Au! Jaj, to je futbar, som si zabudol pozerať futbar, prepáčte. Nič mi nepoviete? Si nepozerám futbara, nič mi nepoviete. Určite ste to pár z vás kričalo a komentovali aj pár, ale tak teraz som si to všimol. Tak, dostávame druhú úroveň. To by mohlo byť. Au! Shit. A keď nám dojde stone, tak ukončíme diel. OK, dohoda. Tak, ešte z druhej strany toto isté, obstávame. A bude to dokonale. Takýto hrad obrovský nebude mať nikto. Vlastne ani nikto nemá už taký veľký, ako mám ja teraz. Pravdepodobne. Aha, tada, ešte tie huby tam. Tepe geni, au. Geni, au. Je to úplne geni, au. Geniálne. Geniálny fail. Ešte tá sliepka, jak tam stráži. Naša sliepka na sliepky. Tak, ešte jeden level. A ešte ďalší. Tak. Asi potom spustíme lávu zvonkajšku, to bude vyzerať dosť dobre. Pozor, jeden nám zvýšil. Siedáme sem, akurát dostávame túto vrstu. A trošku z ďalšej, lebo už nám došiel stone. Došiel stone. Tak si dáme takto, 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 takto. A ende šluz. Skok sem, skok tam, skok k vám. OK, takže to by bolo na dneska všetko. Ďakujem, milí diváci, že ste si pozreli tento diel Minecraftu. A ak chcete viacej dielov, nezabudnite zanechať like, ak sa vám to páčilo teda. A na budúce budeme pokračovať so stavbou tejto veže, ktorú potom napojíme na túto chodbu. A bude po nej stekať láva. Neviem, aký to bude mať význam, ale je to super. Dobre, uvidíme sa na budúce. Čaute. Drop it.